Dnes si pozrieme klenot považia Trenčiansky hrad. Trenčiansky hrad je pomerne rozsiahly zrenovovaný hrad, týčiaci sa na strmom vápencovom brale priamo nad mestom Trenčín. Je charakteristickou dominantou nielen Trenčína, ale aj celého stredného považia. Spolu so Spišským hradom a s hradom Devín je jedným z najrozsiahlejších v Európe. Od 11. storočia bol kráľovským hradom, pod ktorým sa začalo rozvíjať mesto. Mohutný systém jeho opevnenia je výsledkom postupného zdokonaľovania dôležitej pohraničnej pevnosti a neskôr župného sídla. Trenčín aj s hradom zohral dôležitú úlohu predovšetkým v období tureckých vpádov. Postupne bol majetkom viacerých významných šľachtických rodín. Areál Trenčianskeho hradu pozostáva z charakteristického súboru hradných palácov s dominujúcou Matúšovou vežou, ku ktorej priliehajú reprezentačné gotické paláce Matúšov, Ľudovítov, Barborín a Kaplnka. Na nádvorí sa zachovali základy predrománskeho Karnera a pozostatky kruhovej rotundy, ktorá zanikla pravdepodobne začiatkom 15. storočia. Budovy v dolnej časti hradu charakterizovala predovšetkým obranná a hospodárska funkcia. Dominuje tu delová bašta pristavaná ku kaplnke a zvyšky hospodárskych budov a mlyna. Na nádvorí sa zachovala povestná studňa Lásky, ktorú však napriek povesti začali hlbiť vojaci okolo roku 1557 a dokončili ju v rokoch od 1564 do 1570. Hrad prešiel nespočetnými rekonštrukciami, keďže ho v roku 1790 úplne zničil požiar a do polovice 20. storočia stál prakticky ako ruina nad mestom. Dnes sa na hrade nachádzajú stále expozície vzťahujúce sa na dejiny regiónu a samotného hradu. Vzácnou stálou expozíciou je rozsiahla rodová a obrazová galéria rodu Ileš-Háziovcov, ktorá je umiestnená na dvoch podlažiach Zápoľského paláca a na prvom podlaží paláca Ľudovítovo. Táto obrazová galéria je jednou z najväčších rodových galérií na Slovensku. Na druhom podlaží Ľudovítovho paláca je inštalovaná expozícia cenných zbraní od 12. po 19. storočie. Pútavou expozíciou je časť venovaná predrománskej rotunde, kde sa nachádzajú archeologické nálezy, ktoré hovoria o histórii nielen hradu samotného, ale i o meste a jeho okolí. Návštevníci si môžu zvoliť prehliadku malého alebo veľkého okruhu. V rámci malého okruhu sa návštevník dozvie o histórii hradu, navštívi expozíciu zbraní a väžu, v rámci veľkého okruhu sa navštevujú všetky sprístupnené expozície. Hrad je otvorený celoročne. Ako sa na hrad dostať? Buď vystúpate od námestia okolo Farského kostola ku hlavnej bráne, alebo prídete cez lesopak Brezina k novovybudovanej zadnej bráne. V letnej sezóne sa môžete doviesť výhliadkovým vláčikom. Jedinečný je výhľad z ochodze Matúšovej veže. Ponúka sa výhľad na Biele Karpaty na Vržatské Bradlá, západným smerom na Drietomský žľab. K nim priliehajú terény a dediny na Považskom Podolí, široká krajina Trenčianskej kotliny so vzdialeným bodom Beckovského hradu. Smerom na juh dominuje pohľad na siluetu Považského Inovca. V pohľade strmo nadol zaujmú rušné mestské architektúry Trenčína. Tie kontrastujú s spokojným lesnatým prostredím lesoparku Brezina smerom na juh.
Pútavý je však pohľad najmä na mohutné gotické a renesančné opevnenia, vybiehajúce ďaleko do lesa na Brezine. Obnova a rozšírenie rozsiahleho opevnenia, ktoré kladie Trenčiansky hrad popri Spišskom hrade a Devínskom hrade medzi najrozsiahlejšie európske hrady, sa uskutočňovali v rokoch 1540 až 1560. V tom čase vybudovali delostreleckú hviezdicovú obranu podľa projektov talianskych architektov a zmodernizovali budovy podľa dobových vzorov. Zmenila sa aj silueta hradu, vysoké gotické strechy vymenili za horizontálne renesančné atiky s lastovičími chvostmi, ktoré boli typickým talianským prvkom 16. storočia. Ako najbližšie hrady možno ešte spomenúť Beckov, Čachtice alebo Vršatec. Ďakujem za pozornosť a stretneme sa zase na budúce na tomto kanáli.